Cítiš sa vyhorený a zahltený každodenným stresom? Chceš sa naučiť, ako získať viac energie, lepšie zvládať stres a celkovo zlepšiť svoje zdravie? Chceš zažiť niečo, čo ti priniesie skutočné zmeny v živote? Tak mám pre teba konkrétne riešenie. Na mojom Wim Hof Method jednodňovom kurze alebo víkendovom pobyte sa naučíme, ako správne a bezpečne používať túto metódu, aby si sa zbavil stresu, zlepšil svoje zdravie a životnú energiu. Čakajú ťa intenzívne dýchové cvičenia, práca s chladom a najmä s tvojou hlavou. Naučíš sa, ako mať svoje telo a mysel pod kontrolou práve vtedy, keď to bude v živote náročné. Naučím ťa techniky, ktoré ti pomôžu doslova zmeniť život. Výsledky pocítiš okamžite už hneď na kurze. Či už to bude úľava od stresu, viac energie alebo pocit pohody a šťastia, sám budeš prekvapený. Odneste si konkrétny 4-týždňový transformačný program pre jednoduché zavedenie metódy do tvojho života. Mám skúsenosti a verím v to, čo robím. Pomohol som už stovkám ľudí zlepšiť ich život a preto verím, že môžem pomôcť aj tebe. Som tu na to, aby som ťa podporil na tvojej ceste a ukázal ti, že môžeš byť silnejší, ako si myslíš. Nie som len certifikovaný inštruktor, ale aj niekto, kto si touto cestou sám prešiel a vie, čo to znamená, keď máš pocit, že ťa tvoj život úplne pohltil. Kurz sa uskutoční na prelome listopadu a prosince, čo je ideálne obdobie na to, aby si sa pripravil na zimu a nabral energiu na zvládanie hektických dní konca roka. Pred Vianocami si dáš darček, ktorý ti vydrží celý život. Silnú imunitu, zdravie a energiu, fyzickú a mentálnu odolnosť voči stresu a náročným záťažovým situáciám. Poď zažiť niečo jedinečné. Pridaj sa k nám na Wim Hof Method jednodňový alebo víkendový pobyt v Reskovie Mlíne Petrovice u Třebíče. Registruj sa na rozvojvprírode.cz. Miesta sú obmedzené a čím skôr sa prihlásíš, tým lepšie. Vidíme sa tam a teším sa na vás, priatelia. Čágo.